História futbalu v našom meste sa začala písať vo februári 1922. O 100 rokov neskôr, v roku 2022, oslávil Bardiovský futbalový klub storočnicu. V Bardiove tomu cez víkend venovali náležitú pozornosť. Jubilanta oslávili veľkolepo. Dvojdňový program odštartovali v piatok popoludní. Veselí kamaráti z Rozprávková, Tárajko a Popletajka. Oslavy vzácneho jubilea príhovorom oficiálne otvoril prezident futbalového oddielu Stanislav Soroka. Ste výročie je veľká vec, obzvlášť vo futbale. Na Slovensku je menej ako 40 futbalových klubov, ktoré dosiahli takýto vek. Po sprievodnom slove prezidenta klubu pokračovali organizátori podujatia v kultúrnom programe. Návštevníkov zabávali muzikanti Raslavicky a do neskorého piatkového večera i Mafia Corner. Piatok naštartoval tú storočnicu podľa našich predstav. Toto všetko na vašaka, jedna žurka, neho žiaka. Nestávali sme to len o futbale. Niekto povie, mali ste hrať taký zápas a futbalové turnaje a deti a všetko. A ja hovorím, veď my futbal hrajeme 12 mesiacov v roku. Viac športového bolo pripravené v druhý deň oslav. Ústrednými postavami nielen sobotného programu, ale celého dvojdňového podujatia boli majstri Európy z Juhoslávie 1976, Antonín Panenka a Karol Dobiaš. Tých na práve poludnie na mestskom futbalovom štadióne privítali primátor mesta. Veľká česť, že ste tu v Bardejove. Mnohí, tak ako ja, majú prvú možnosť naživo vidieť žijúce legendy nášho futbalu. A preto si vám dovolím odovzdať knihy o meste. A pozval som ich kedykoľvek znovu na návštevu do nášho mesta Bardejova, aby prišli na dlhšie a mohli vidieť aj život, ale hlavne historické pamiatky a krásu nášho mesta. Na Hornom Šariši nezabudli ani na pamätníkov bardiovského futbalu, futbalové osobnosti i funkcionárov klubu. V sobotu ocenili vyše 100 ľudí. Neocenili sme všetkých, pretože nie k všetkým sme sa dostali. Zohnali sme čísla a podobne. Niektorí boli na dovolenkách, ospravedlnili sa. Ale poviem, to oceňovanie ich nemine. Oceneným na pódiu zablahoželal i viceprezident Slovenského futbalového zväzu Richard Havrila. 30 rokov spolu žijem s pardiovským futbalom, či už ako rozhodca, alebo ako funkcionár. Som veľmi rád, že futbal má v Bardejove 100 rokov, má históriu a verím, že bude mať aj budúcnosť. Súčasťou oslav bol i krst publikácie Bardejovskí partizáni. Knihu uviedli do života tri futbalové legendy Panenka, Dobiaš a Bubenko. V tej knihe sa venujeme posledným 10 rokom, prakticky tej druholígovej minulosti Partizána. Ťahákom víkendových oslav storočnice bol zápas internacionálov Československa proti legendám bardiovského futbalu. Domácu lavičku viedol bývalý slovenský futbalista i tréner Jozef Bubenko. Bardejov je moja srdcovka, ako dosiahol som tu veľké trénerské úspechy. Keď som tu stal pred tribúnou s nimi a išla slovenská česká hymna, vám poviem, že aj slzy mi išli do očí. Legendy sa nám páči, legendy československého futbalu. Pekné to bolo. No. Pekne, čo sa vám páčilo? No, hráči ako hrali. A 11-ka, Pražská teda výborne hrala, šikovný, rýchly pán. Futbalové legendy Panenka a Dobiaš vyvolali rozruch na ihrisku, tribúnach medzi veľkými i malými fanúšikmi. V sobotu rozdávali rozhovory, úsmevy, fotografie i množstvo autogramov. Exkluzívne rozhovory pred zápasom poskytli i našej televízii. Viac zo zákulisia oslav, rozhovorov s legendami vám prinesieme v sérii pripravovaných reportáží a publicistik. Tak budem tu robiť takú nejakú show.